Ahojte priatelia, dneska sme si s Ďurim naplánovali objavovanie skrytej divočiny, a to aj na člne. Chlapci z Liptov Aktív nám požičali takýto parádny čln, za čo im ďakujeme. No a ideme spoznávať pravú divočinu aj na člne, takže hor sa za dobrodružstvom. Paráda, ideme na vodu, uvidíme, čo nás čaká, neminie, tešíme sa. Bude to zaujímavé, objavujeme novú trasu, rovno z vody do pralesa, tak uvidíme, ako to dopadne dneska. Držte nám prsty, nech sa neutopíme, nikto z nás nevie plávať. Ideme na to. Ahojte priatelia. Už dlho sme so Števom rozmýšľali, čo si pre vás pripraviť také extra špeciálne zaujímavé a prišli sme na jednu perfektnú vec. Na Slovensku vôbec nie je využité to, že sme krajina s takým množstvom riek a jazier. A práve preto sme si pre vás pripravili jedinečnú trasu, kde priamo z vody, priamo z hladiny divokej vody môžete obdivovať nádhernú fatranskú divočinu. A nie len to, priamo z tejto vody vybehneme do totálnych pralesov a tam už zažijete tú ozajstnú divočinu vo Veľkej Fatre. Tešíme sa, ako toto všetko zdieľate s nami. Vítajte teda na palube a tešíme sa, čo vám dneska ukážeme. Je to naozaj fenomenálny zážitok plaviť sa po tejto krásnej rieke Váh, najdlhšej rieke na Slovensku. Napriek tomu, že vedľa je rušná cesta, tak my si tu užívame naozaj divokú prírodu. Sú tu krásne vtáky, volavky, kačice, potápky a proste tá majestátna Veľká Fatra, ktorá je tu dominantná. Blížime sa k nášmu kotvisku, za chvíľku vychádzame z lode rovno do pralesa, tak sme zvedaví, ideme hľadať zaujímavé trasy, zaujímavé miesta, ideme do úplnej divočiny, nádhernej fatranskej prírody. Tak nám držte prsty a uvidíme, kam až dneska dojdeme. Tak takto sa objavuje divočina Veľkej Fatry, rovno z Váhu, ako my hovoríme so Števom, z vody do pralesa. A aj takéto zaujímavé miesta sú na objavenie, ktoré čakajú práve na vás. Takže neváhajte a poďte s nami do takéto divočiny. Ako sa ti páči dneskajšie spoznávanie divokej prírody? Zatiaľ je to paráda. Objavili sme krásne medvedie chodničky, našli sme krásne skalnaté bralá, kde sme mohli obdivovať stopy rôznych zvierat. No a momentálne sa nachádzame pri nádhernej jaskyni. Celé je to úžasný kamenný labyrint, plný roklín a jaskyň a brutálne vysokých brál. Je to dýchberúce, úžasné, fenomenálne. A veľmi radi vás do takejto divočiny zoberieme. Máme pred sebou náš vzácny mach, materku machovitú, ktorá rastie presne na takýchto vápencových bralách spolu s machom.
je veľmi vzácna, chránená, nachádza sa na červenom zozname ohrozenia, tak sme veľmi radi, že sme ju tu našli a že sa jej tu darí. Dúfam, že sa jej bude dariť naďalej a my pokračujeme ďalej a objavujeme ďalej túto divočinu. Paráda. Ťažká divočina. Toto je Fatra. Toto je ono. Priatelia, tak dnešná expedícia s člnom do pralesa sa naozaj podarila. Videli sme naozaj kus krásneho karpatského pralesa, a to aj v nechránenom území. A čo je najkrajšie, tak sme videli nádherné rozsadliny, skaly, bralá, jaskyne. No Ďuri, povedz svoj názor. Bolo to úžasné, nie len to. Prechádzali sme aj cez nádherné horské lúky a cez krásne skalné bralá, z ktorých boli pekné vyhliadky na celú rieku, z ktorej sme prišli. Poďte s nami a zažite takýto jedinečný zážitok z člnu do pralesa, kde máte jedinečnú možnosť vidieť naše karpatské pralesy z vody a potom priamo ich zažiť aj na vlastnej koži. Takže tešíme sa, ako budeme spolu objavovať takúto nádhernú prírodu.